V tomto videu si ukážeme, ako dokážeme vytvoriť realistické a profesionálne výbery. Tak poďme na to. Ahojte, volám sa Marek Chrenko a spolu sa učíme používať Photoshop prakticky. Takže, ako sme si hovorili, ukážeme si, ako dokážeme vytvoriť profesionálne, realistické výbery. Konkrétne sa bude jednať o techniku Refine Edge, ktorú vieme nájsť vo Photoshope. Moderných, teda v tých novších Photoshopoch, sa táto technika, tento nástroj volá Selected Mask. Vieme ho nájsť v časti v záložke Selects, to si potom ukážeme. A hlavne teória o tom, je to hlavne na to, aby sme definovali hrany, alebo konkrétne pixely na našich výberoch. Takže, čo to znamená? Takže ja som si teraz hlavne kvôli tomu vybral tento obrazok, aby sme si ukázali, ako dokážeme použiť, alebo respektíve k čomu nám vôbec bude ten nástroj Selected Mask. Je tu takáto modelka. Ukážeme si jednoduchý príklad. Zoberiem si napríklad nástroj na výber, tento Quick Selection, tu úplne v pohode môže byť. Takže dajme tomu, že budem chcieť vybrať teraz túto modelku, respektíve oddeliť túto modelku od pozadia, toho bieleho pozadia, samozrejme, že aj s vlasmi, lebo nechcem z nej urobiť plešatú modelku. Takže takto by to mohlo byť. Nástroj na rýchly výber, dám CTRL, alebo Command plus Jčko, alebo teda keď pôjdem do tej časti Layer, New, Layer via Copy, v podstate vytvorím z toho výberu novú vrstvu a keď sú s neviditeľným, tak vidíme, dajme tomu, že si dáme ešte na nejaký takúto vrstvu, dajme tomu, aby som pekne videl, že čo som tam vytvoril, takáto farba môže byť, posuniem to pod ňu, tak vidíme, že to nie je to také práve orechové, respektíve v tejto časti je tu stále vidno to pozadie, takže ako naozaj by to bola taká dosť píplavá robota, kebyže chcem oddeliť, vidíme, že tu sú stále vlasy, sú to jemné pixely, veľmi ťažko by sa mi oddelila tá biela farba od tejto modelky. Dobre, presne na to nám teraz slúži náš nástroj Select and Mask. Ja sa vrátim ešte raz, toto si zneviditeľním, túto vrstvu si zviditeľním, zvolím si ju a dajme tomu, že idem si ešte raz zvoliť tento výber. Takže Quick Selection, takto si to všetko vyberiem. A sme si hovorili, že ten nástroj vieme nájsť v časti Select a je tu presne tento Select and Mask, klávesová skratka Alt, Command, R-ko. Alebo my ho vieme nájsť aj v takomto tlačidku, vieme ho nájsť aj v tejto časti, kde mám Quick Selection Tool, mám tu Polygonal Lasso Tool, mám tu Marquee Tools, stále tu vidím tento Select and Mask. Takže vidíme, že ako sa mi zmenilo teraz to rozhranie. Po tejto ľavej strane tu máme také rôzne štece, po pravej strane tu máme tiež ďalšie možné nástroje, rôzne také slidery, ktoré môžem ťahať a upravovať naše výbery. Čiže to je pracovné prostredie pre časť Select and Mask. Keď takéto niečo nevidíte vo vašom Photoshope, keď pôjdete do tej časti Select a vidíte to napríklad Refine Edge, nebojte sa toho, je to len preto, že máte starší Photoshop, pretože táto možnosť sem pribudla, myslím, že to bolo vo verzii 2015. Volá sa to Selected Mask, sa to trošku takto zmenilo. Čiže keď tam máte Refine Edge, tak sa nebojte, je to veľmi, veľmi podobné, až na to, že tu nemáte teda k dispozícii toľko týchto štecov na pomocku na výber, ale čo najdôležitejšie, máte k dispozícii Refine Edge, to je presne tejto časti, čo tu môžeme vidieť, Refine Edge Brush Tool, ktorý nám hlavne pomôže teraz takto definovať naše hrany. Takže ukážeme si aspoň rýchlo to prostredie, čo máme k dispozícii, takže to sú naše štece. Keď podržím dlhšie kurzor nad každou ikonkou, tak mi to vybehne pomocka, je to Quick Selection Tool, toto je Refine Edge Brush Tool, toto je obyčajný štetec, toto je Polygonal Lasso Tool, Hand Tool, aby som mohol pohybovať s našim obrázkom, kebyže ho mám veľmi zazumovaný. Vidíme, že teraz ho takto zazumujem, aby som si mohol takto všetko hýbať a nakoniec Zoom Tool, aby som mohol zoomovať. Jasné, logické. V tejto hornej časti vidíme opäť pomocky, môžem si nastaviť náš štetec, keď takto kliknem, mám tu size, hardness, môžem priblížiť, oddialiť a tak ďalej. Ale po tejto pravej strane ešte je dôležité, máme tu náš View Mod. Tento view mod nám nastavuje to, ako to bude viditeľné. Jednoducho, ja mám teraz nastavený tento takýto červený, volá sa to overlay. To znamená, že to, čo je vybraté, tak to nie je červené a všetko, čo nie je vybraté, tak to je v pozadí tak jednoducho červené. Ja najviac používam tento view mod, lebo mi jednoducho pomáha si uvedomiť alebo všimnúť si, že čo je vybraté, čo nie je vybraté, takže preto ja rád používam tento view mod, ale samozrejme, že vy môžete použiť hociktorý. Matching ends, on black môže byť zaujímavý, on white, black and white a tak ďalej, rôzne iné
ViewModi môžu byť pre vás výhodné, stačí, aby ste si vybrali taký, ktorý je pre vás najsympatickejší. Potom opacity, teda priehľadnosť, vidíme, že čím viacej zvyšujem tú priehľadnosť, tak tým je to pozadie také sítejšie. A potom je tu ešte dôležitý Edge Detection, to je táto časť. Ja si chcem nastaviť Smart Radius a Radius týchto našich hrán. Potom si viem nastaviť Smooth, Feather, Contrast alebo Shift Edge. Ale všeobecne platí, že tieto také slidery, to sú v podstate slidery, ja s tým dokážem takto pohybovať, nastavovať rôznu hodnotu. Tieto slidery nebudeme meniť až tak často, pretože nepomáhajú nám až tak vždy. Keď budeme chcieť niečo možno upraviť, tak tento rádius si trošku pomôže. Si pomôžeme týmto rádiusom, že zmeníme hodnotu, ale väčšinou bude nám bohate stačiť tento náš brush, Refine Edge Brush Tool. Ale keď sme pri tom, tak smooth nám jasne, že robí to, že v podstate nám zjemní. Nie sú tie hrany toho výberu až také ostré. Feather nám rozptýli tie hrany tohto nášho výberu. Kontrast nám práve, že možno urobiť z takých rozptýlených hran toho výberu nám urobí také presnejšie, jednoducho to budú také ostré, kostrbaté výbery. A Shift Edge, ja si dokážem podľa toho takto posúvať. Keď sa to skombinuje, tak môže to niekedy pomôcť, ale väčšinou aj v ostatných takýchto dieloch, vo Photoshopových tutoriáloch moc neuvidíte, ako sa pracuje s týmito ďalšími takýmito rozšíreniami, lebo väčšinou bude stačiť, teda ako hovorím, tento Refine Edge Brush Tool. Dobre, mám zvolený tento nástroj, pozadie je veľmi jednoduché, takže mne teraz jediné ostáva to, aby som prebehol takto pekne po hranách nášho objektu a vidíme, že keď takto prebehnem, tak ako sa mi napríklad v tejto časti už definuje, čo je pozadie a čo sú vlasy. Takto prebehnem. A vidíme, že aj v tejto časti, kde by som asi možno strávil celú svoju mladosť, kým by som vybral kompletne každý detail z tých vlasov, tak ako by to krásne dokázalo rozlíšiť, že čo sú vlasy a čo je pozadie. Tak ja takto budem pokračovať, takto to prekreslím všetko, všade tam, kde vidím vlasy. Až teraz je dôležité, ešte môžem pomôcť tomu nášmu výberu, keď ja takto prebehnem tiež po hrane jej ramien, jej pliec, takto po krku prejdem, dobre, takto a naozaj definoval som naše hrany tohto nášho výberu. Jediné, čo teraz si zvolím, alebo sa rozhodnem, že čo chcem vytvoriť, je, že si dám tento output settings. Tak toto posuniem smerom dole. A ja si tu už môžem vybrať, že kde to chcem posunúť. Dám si output tu a teraz mám na výber selection, layer mask, new layer mask. Dajme tomu, že teraz by mohlo stačiť napríklad, chcem si vytvoriť novú vrstvu, dám new layer, potvrdím OK. Vidíme, že sa mi podarilo oddeliť našu modelku od nášho bieleho pozadia, ktoré sme mali v tejto časti, v tomto obrázku. Lenže má to jednu chybičku krásy. Tento nástroj Select and Mask nám dokáže naozaj veľmi pomôcť, keď vytvárame profesionálne výbery, keď chceme vybrať, dáme tomu nejakú časť vlasov alebo nejakú srst pri nejakých zvieratách a tak ďalej. Ale všimneme si, mám tu teraz túto adjustment vrstvu, ja si ju posuniem pod to a vidíme teraz na tomto mieste, že ten výber nie je až taký najlepší. Je to jednoducho preto, sú tam také priesvitné časti, priehľadné časti. Select and Mask je jednoducho, je to algoritmus. Je to naprogramované, je to automat a preto ono sa to iba snaží niekedy odhadnúť, že čo má vybrať a čo nemá vybrať. Takže preto niektoré pixely môžu byť trošku transparentné a presne tam môže vznikať problém. Ako dokážeme odstrániť tieto takéto neželané svetlé časti, to si ukážeme v ďalšom videu. Ďakujem za pozornosť. Mimochodom, nezabudnite dať subscribe tomuto kanálu, aby ste neprišli o ani jedno nové video, ktoré sa pridáva v pravidelných intervaloch, kde sa učíme používať Photoshop prakticky. Ďakujem za pozornosť a vidíme sa v ďalších videách.